Ahojte všetci, moje meno je Oliver. Máte niekedy aj vy problém s tým, že máte cez víkend kopec času a nemáte žiaden nápad na výlet? Tak tento problém sme mali aj my s Laurou. Ahojte. Toto vyriešite veľmi jednoducho tým, že sa pôjdete pozrieť do aplikácie Košice Region, kde nájdete množstvo inšpirácií na výlet alebo konkrétnych výletov a ja dúfam, že sa na nich spoločne aj uvidíme. Úplne by som vám zabudol povedať, kam sa to dnes vlastne ideme pozrieť. Vieš ty, Lauri? Ideme na Spišský Jeruzalém. Práve čakáme pod hodinovou vežou na nášho sprievodcu pána magistra Olejníka, s ktorým by sme mali prejsť originálnu repliku krížovej cesty. Táto prehliadka by mala trvať cca 2 hodiny, tak sa poďte s nami pozrieť. Naša prehliadka začala krátkymi inštrukciami od nášho sprievodcu. Spišská kapitula, odkiaľ sme prehliadku začali, bola kedysi samostatná obec, no dnes je súčasťou Spišského Podhradia. Našich sprievodcov sa dozvedáme nielen o kultúrnom bohatstve tohto kraja, ale takisto aj o nádhernej faune a flóre, ktorá sa tu nachádza. Pokračovali sme krátkou prechádzkou a teplota sa vďaka travertínovému podložu citeľne zvýšila, keďže o travertíne je známe, že skvelo prepúšťa teplo. Na Spišskom Jeruzaleme je zaujímavé aj to, že kaplnky sú rozmiestnené od seba presne tak, ako sú rozmiestnené aj tie v Jeruzaleme. Stojí za zmienku povedať, že tieto lavičky a tabule sa tu dostali len vďaka organizácii Košice Region, ktorá vďaka ich grantu ponúkla pomoc práve takýmto pamiatkám. Aj keď sú kaplnky sprístupnené len v sprievode sprievodcu, tak cestu si môžete prejsť aj sami, keďže informačné tabule vám ukážu, kade trasa vedie. Na záver prehliadky sa nezabudnite ísť pozrieť na travertínový kopec Sivá brada, na ktorom vyviera minerálny prameň, pretože ak aj vás baví fotografovanie tak ako mňa, tak sa tam určite chvíľku zdržíte. Nachádzame v Spišskej kapitule, kde sa za nami odohrávajú rôzne stredoveké hry, takisto aj trhy, môžeme vidieť rôzne remeslá pre deti, pre dospelých. Takže cesta nás zaviedla až do Spišského Salaša, kde si práve teraz konečne po celom dlhom dni ideme dať obed. Ďakujem veľmi pekne, že ste si pozreli toto video a ďakujem aj Laure, že bola so mnou. Dúfam, že sa vidíme pri ďalšom videu, ktoré bude na Širave a budeme páliť jánske ohne. Tak dúfam, že sa tam spolu uvidíme. Majte sa. Čaute. Niektorí z vás sa ma pýtate, prečo mám chlpatú kameru. Tak pre vás je to mikrofón, dobre?